Ahojte rybári a vítajte v mojom úplne prvom videu, v ktorom vám dneska ukážem, aké kapralské nadväzce ja používam pri vode. Tak, poďme na to. Takže čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať ochrannú trubičku, háčik, tento je od Neshu, potom šnúru, od Neshu tiež, Skylink, potom ďalšiu ochranu na háčik, aby sa vám nevyzliekal ten nadväzec a aby ste si vedeli vrták a ihlu, aby ste si vedeli v podstate napichnúť boily, aby ste si vedeli podľa toho určiť, akú dĺžku chcete v podstate pod tým háčikom mať tú guličku. A takisto boily, to je úplne jedno, aké môžu to byť. Napríklad to sú klasické balansky, sú balancované od Baitbaitu, alebo takisto dá sa použiť aj popka. Takisto toto mám od Kaperlanu popka Monster Crab. A takisto nožničky. Tak, prvý krok. Čo si spravím, tak odmotám si 30 cm zo šnúry nadväzcovej, aby nám v podstate, to si už potom podľa dĺžky dám. Ja vždy dávam 30 cm, aby bola lepšia tá vzdialenosť. To odmerám na tejto dĺžke, aby som vedel, koľko to cca má. No, ešte trošku. To je ináč úplne jedno, ale asi najlepšie si z tých 30 cm a ja si podľa toho potom odtrhávam. Takže to strihnem. Tak. Konce nezatavujem, lebo to sú také špeciálne lánko, takže netreba zatavať konce. Takže mám silom a spravím si v podstate teraz očko, aby som si mohol v podstate spraviť ten spodok toho háčika. Takže spravím si takto uzlík. Takto, aby ste videli. To chytím, obrátim a držím. Nasliním trošku, aby ten spojec držal silnejšie. Takže spravím si ten uzlík. Dá sa to aj dotiahnuť. Ja mám napríklad toto od Delfinu, takú doťahovačku. Je to dobrá vec. Takže máme toto. Dobre, takže teraz máme uzlík, ako vidíte. A v podstate tento koniec toho odstrihnem, lebo toto tu ja nechcem. Takže, dobre, toto máme, to dám preč. Dobre, máme ten uzlík. A čo si teraz spravím? Ja si zoberiem túto balancovanú jednu guličku, aby som mohol, chcete si zmerať podľa toho, záleží od toho, vždy si meráte po ten háčik toľko, koľko by ste chceli aj dávať potom do tej, koľko by ste chceli dávať pod ten nadväzec v podstate. Takže ja si dávam zatiaľ jednu guličku, lebo ja mám radšej tamto jednu guličku a podľa toho ja už potom si robím aj viacej. To je úplne na vás, to je jedno, to je úplne na vás, takže to prevlečiem. Vytiahnem tak, aby som tam mal dať zarážku. Dobre, vytiahnem si ešte zarážku. Zarážky mám tuto. Že si vytiahneme jednu zarážku. Takú nejakú menšiu. A tu mám takú menšiu, tak teraz mi vyberiem. Takže takto. Dám si tam túto, dobre, táto už drží. Potiahnem to, aby sa mi to zarazilo donútra. Takto ako vidíte. Si poposúvam. Takto, dobre. Takže mám teraz v podstate, mám tú guličku na tom lanku. A
teraz čo spravím, tak v podstate prevlečiem háčik cez dierku. Takto prevlečiem háčik cez dierku a podľa toho, akú chcem dĺžku, to záleží na vás, takže to je úplne jedno. Ja zvykám takto väčšinou, alebo ja si potom takto zvyknem omotávať, keď chcem, aby to bolo trošku bližšie, keď som napríklad ďalej dal. Ale ja by som to chcel v takejto vzdialenosti, takže teraz v podstate držím a čo spravím, tak s týmto horným omotávam takých 6 krát, takže to máte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, to je tiež 6, 7, dáme takto 6 naspäť. A teraz čo spravím, tak toto prejde cez toto očko naspäť. Tiež to nasliním a utiahneme. Tiež zase s touto uťahovačkou, tu je na háčiky uťahovačka, že utiahnem. Dobre, to mám utiahnuté, to sa dá potom aj vyrovnať. Toto tu moc nevadí, tento spodok, takže vidíte, takto máte háčik. Vidíte? To bolo vidieť. Takže máme ten háčik, máme lanko. Teraz čo spravím, tak v podstate teraz prevlečiem tú ochrannú. Keď nemáte ochranu, netreba používať. Tá ochrana sa používa len kvôli tomu, aby sa nezauzlil ten nadväzec, keď nahadzujete. To je úplne na vás, že či ho tam dáte alebo nedáte. Takže ja sa tam snažím dať. Takže mám tu zarážku alebo v podstate ochrannú gumičku, tak po správnosti, že takto na tom háčiku, aby sa nezamotávalo. A teraz som si odstrihol ďalší kúsok tej gumičky, tento dlhší, a si ho navlečiem sem na toto. Prevlečiem, dobre, to mám prevlečie, to si zatiaľ nechám tam dole. A teraz čo spravím, tak spravím znova uzlík. Takže spravím uzlíček. Táto dĺžka je dobrá, takže je super. Spravím trošku menší uzlík, aby som nemíňal toľko tej silonu. Si to chytím, takto si prevliecť. Dá sa aj pomáhať s týmito, keď sa vám napríklad, že vám to nejde, ja mám veľké prsty, takže to musím niekedy aj takto spraviť. Alebo ani takto nejde teraz, takže ešte raz sa opravím. Si to ešte raz spravím. Dobre. Tak to spravíme. Chytím. Spravím toto dlhšie, lebo mi to nejde teraz. Dobre. Si to vyrovnáme. Dobre. Takto. A takto. Teraz to nasliním ešte a dotiahneme. Toto mám dotiahnuté, ešte toto na tomto dotiahnem. Takže na tomto dotiahneme. Alebo takto sa to dá dotiahnuť. Malý som spravil, dobre. Dotiahneme, ešte tu dotiahneme. Dobre, tak mám to. Takto mám dotiahnuté. Odstrihneme tento kus, ktorý tu ja nechcem. Tak, spravil som si takéto očko, čo tu mám. A tuto, čo som dával sem, tak tu potiahnem sem hore. Tu hore ju potiahnem. Takto. A mám potiahnuté. Takže máme hotovú peknú celú zostavu. Tiež ako vidíte guličku,
háčik, takisto tieto. Tieto gumičky tu nemusia byť, ja ich tu dávam kvôli tomu, aby sa nezamotalo. Teraz si spravíme ten test toho, že či sa to zapicháva. Vidíte, on zarýva sa, že aby ste videli, že v podstate točí sa to, ten háčik sa točí. Keď položím, vždy by sa mal zapichávať. Teraz sa nezapichal, tak to záleží podľa toho, ako páni vidíte, vždy sa zapichne. Takže tuto máme v podstate celý ten hotový nadväzec. Bol by som veľmi rád, keď budete mať nejaké otázky dole do komentára, kľudne napíšte, a takisto bol by som rád, ak aj by nejakí experti, rybári alebo nejakí, ktorí sa tomuto veľmi dobre vyznajú. Ja som v podstate začiatočník, takže bol by som rád, keby ste mi napísali, či som niečo spravil zle alebo či by sa to dalo zlepšiť. Takže tak, ďakujem veľmi pekne vám za toto video. Budem rád, ak sa vám ľúbilo, tak dajte like a odber mi a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.